Vítajte, štartujeme ďalšie pokračovanie relácie Duel. Vy ste na svojich miestach, o malú chvíľu vám predstavím aj dnešných súťažiacich. Bohužiaľ, v predchádzajúcom dueli sme nemali víťaza, aj to sa občas stáva v našej relácii. To znamená, že o malú chvíľu vám predstavíme dvoch nových hráčov, štartujeme s nimi prvé súťažné kolo. Ako som spomínal, 10 krátkych otázok, 10 správnych odpovedí, podaj by, do jednej minúty. To je súčasť prvého súťažného kola. Ak budete 100%, 100 eurová bankovka je bonus prvého súťažného kola, za každú správnu odpoveď 30 eur. Držím vám palce. Zenon, vašich 10 otázok. Ideme na ne. Aký je úradný jazyk v Kolumbii? Španielčina. Výborne. Katakana je japonské P. Ďalej. Písmo. V ktorom meste je chrám Sagrada Familia? V Barcelone. Výborne. Ktorý plyn má chemický vzorec CO? Kysličník uhľnatý. Áno, alebo oxid uhľnatý. Zložil Ludwig van Beethoven operu Lohengrin? Nie. Presne tak, Richard Wagner. Komu alebo čomu hovoria Česi choď? Smokaj. Manželke. Áno, manželovi, manželke. Koľko polí má šachovnica? 64. Áno. Ako sa nazýva zástupca konzula? Ďalej. Vícekonzul. Tvar ktorého geometrického telesa má kornút na zmrzlinu? Ihlan. Kužeľ. Tak, prvé kolo máme za sebou. Máte teda 180 eur na vašom konte. Zenon, 6 správnych odpovedí. Vladimír, pripravený na jeho 10 otázok. Prvého kola, poďme na ne. Vývod s koncovkou na hadicu určený na väčší odber vody z potrubia, vybavený ventilom, sa volá... Hydrant. Hydrant je správna odpoveď. Obdivovateľ Francúzov a všetkého francúzskeho sa nazýva Galofil. Áno, výborne. Mohol sa Bach stretnúť s Beethovenom? Nie. Správne. Predná strana karty sa volá A. Predná strana je A. Adut. Avers. Na pobreží ktorého oceánu leží štát Angola? Indického. Atlantického. Hrou na ktorý hudobný nástroj sa preslávil Jimi Hendrix? Gitara. Áno. Ako sa v anglickej abecede číta písmeno C? C. Áno. V ktorej krajine vládli králi s menom Hákon? Norsku. Áno. Ako sa volal prvým menom básnik Rufus? Martin. Milan. 180 eur na vašom konte. Je to rozcvička, berte to ako rozcvičku, to znamená, že už zabudnime na prvé kolo a sústreďme sa na to druhé a tretie. Tretie je najdôležitejšie. Tam ja plieska, viem, aj tak koniec. Plieska bič, presne tak. Ale ešte predtým si vás predstavíme. Zenon, odkiaľ ste prišli, čo robíte? Stopolčian, som už 2 roky na dôchodku. Čo ste robili? Predtým som robil v lesnom hospodárstve, lesného technika na lesnej správe. Uh-huh. A vo voľnom čase? Vo voľnom čase, poľovníctvo, príroda. Niečo si prečítam, keď je čas. Jasné. Zenon, domu. Súťažiaci číslo 1. No a Vladimír, odkiaľ ste vy? Som zo Spišskej Novej Vsi. Donedávna som bol v SZČO v stavebníctve so zameraním na strechy. Teraz som začal pracovať v jednej mestskej firme, ktorá sa zameriava na lesníctvo a poľnohospodárstvo. Tak vy ste moja krvná skupina, obaja. Pracujete v lesoch. A vo voľnom čase čo? Šport akéhokoľvek druhu. Beh, turistika, bicykel, zime bežky, lyžovanie, hokej, telocvični, florbal, tenis, čo príde. Chodívate tam do Slovenského raja? Áno, presne tak. Chodívate tam na bicykel alebo zabehať si? Aj na bicykel, aj zabehať, aj na bežky. Sú tam dobré trasy. Dobre, Vladimír, súťažiaci číslo 2, ideme hrať, druhé kolo. V ňom máme pripravených 10 tém, 20 otázok. Pre seba si vyberáte témy, vkladať môžete jednu z piatich súm, 20, 40, 60, 80 a 100. A ešte sa vás budem pýtať, či chcete alebo nechcete odpovedať, ak sa super pomýli alebo neodpovie, pretože tým pádom budete, nebudete hrať o jeho peniaze. Môžete, nemusíte. Tu je 10 tém druhého kola. Kone, ľudové zvyky, slovenské obce, futbalové ligy, skutočné udalosti vo filme, kostoly a chrámy,
holokaust, náučné chodníky, koncerty a festivály a Slovenská národná galéria. Zenon? Kostoly a chrámy za 60. Nech sa páči. Jedným zo symbolov ktorého hlavného mesta krajiny Európskej únie je kostol, ktorý vidíte na fotografii, stojí na rozsiahlom námestí, ktoré je dôležitou križovatkou. Lisabon. Lisabon. Nie je správna odpoveď, Vladimír? Budete alebo nebudete odpovedať? Nebudem. Vo Viedni je tento kostol. Áno, kostol svätého Karola Boromejského na Karlovom námestí. 180-120, Vladimír? 100% udalosti vo filme. Za koľko? Za 60. Čo bolo príčinou, že Američan Aaron Rolson bojoval niekoľko dní o samote o život v skutočnom živote a následne aj jeho herecký predstaviteľ v americko-britskom filme z roku 2010 127 hodín? Čo bolo príčinou, že bojoval o život 127 hodín? Bol na nejakom ostrove? Nie, Zenon? Nie, ďakujem. Ruku mi pritlačil k stene balvan pri zosuve kaňonu a zachránil sa vlastne tak, že si ju musel odrezať. A potom ešte takýmto spôsobom prejsť v takomto stave 13 kilometrov. Tak ale, vidíte. Podarilo sa mu to. 120, 120. Zenon? Ľudové zvyky za 60. Ako sa nazýva deň, ktorým sa končia fašiangy? Škaredá streda. Škaredá streda. Je správna odpoveď, áno, alebo Popolcová streda, výborne. 180, 120. Vladimír, téma. Kostoly a chrámy. Za koľko? Za 60. Tri najvýznamnejšie kostoly ktorého švajčiarského mesta vidíme na fotografii? Lucern. Nie je to správna odpoveď, Zenon? Ďakujem. Zürich. Zürich. Grossmünster je ten s tými dvomi vežami. 180-60. Zenon? Slovenské obce za 60. Slovenské obce. V okrese Trenčín sú obce Trenčianska Teplá a Trenčianska... Turná. Turná. Je správna odpoveď, perfektne. 240-60. Vladimír, ste na ťahu, vyberajte. Koncerty a festivály za 60. Mhm. V júli 2024 mal na Bratislavskom hrade koncert taliansky spevák, skladateľ a hudobník Cukero. S ktorým spevákom z videozáznamu si na koncerte zaspieval dueto Miserere? Tip. Pagurova. Zenon? Ďakujem. Miserere s Lučánom Pavarottim. Luciano Pavarotti, 0-240. Zenon? Naučné chodníky za 60. Uh-huh. V apríli 2024 bol v Botanickej záhrade SPU v, doplňte, v akom meste, sprístupnený nový náučný chodník zameraný na osvetu v oblasti zníženia negatívnych dôsledkov zmeny klímy. Nitra. Nitra je správna odpoveď, perfektne. Ďalšia 60-ka pripočítaná na vaše konto. Máte 300, Vladimír zatiaľ 0. A teraz sa môže nadýchnuť pri dobrej otázke a správnej odpovedi, samozrejme. Futbalové ligy za 60. Futbalové ligy. Ako sa jedným slovom nazýva poľská najvyššia futbalová liga mužov? Extraklasa. Vladimír sa nadýchol, ide nad 0. 60 eur na jeho konte. Extraklasa je správna odpoveď. Zenon? Slovenské obce za 60. V okrese
Košice okolie sú obce Košická Belá a Košická P. Končí sa na A. Neviem. Vladimír vie? Neviem. Vo Vysokých Tatrách je Nová a Tatranská. Polianka. Tak. A v okrese Košice okolie je Košická Polianka. 240-60. Vladimír? Futbalové ligy za 60. V ktorých dvoch štátoch elitných futbalových líg Európy, anglická, francúzska, španielska, talianska a nemecká, vyhral v sezóne 2023-2024 víťaz týchto líg aj národný pohár? Bol to Francúzsko a Španielsko. Francúzsko a Španielsko nie je správna odpoveď, Zenon? Nie, ďakujem. Francúzsko áno, Paríž, Saint-Germain a Nemecko. Tam ten Leverkusen naozaj valcoval všetkých, ktorí mu prišli do cesty. Takže v Nemecku a vo Francúzsku. 0-240. Mm. Zenon? Naučné chodníky za 60. Pri obci ŠB v okrese Lučenec bol v júli 2024 otvorený náučný chodník Kamenná izba, ktorý návštevníkov privedie k unikátnemu skalnému stupňu vytvorenému spätnou eróziou. Obec sa volá ŠB? Nie, neviem, ďakujem. Vladimír? Šiatorská Bukovinka. Presne tak, ako hovorí Vladimír. Pri obci Šiatorská Bukovinka. 60-180. Vladimír zabodoval a opäť môže. Koncerty a festivály. Za koľko? 60. V auguste 2024 vystúpili na hudobnom festivale Love Stream v Bratislave aj anglická speváčka a herečka Rita Doplňte a americký reper a producent 50 Doplňte. 50 Cent a Rita Ora. Rita Ora a 50 Cent. Je to tak. 120-180. Zenon? Ľudové zvyky za 60. Ľudové zvyky. Doplňte dátum Svetojánskej noci. Z koľkého na koľkého júna? Z 20. na 21. júna. Z 20. na 21. Nie je správna odpoveď. Vladimír? Z 21. na 22. Keby sme takto pokračovali, tak Zenon by povedal 22. na 23. a to by tiež nebola správna odpoveď. A išli by ste vy a povedali by ste 23. na 24. a ja by som povedal hurá! To je správna odpoveď. Takže z 23. na 24. júna. No. Svetojanská noc, Európsky ľudový sviatok, oslavovaný predvečer Sviatku kresťanského svetca Jána Krstiteľa, čo je 24. jún. 60-120. Poďme ďalej. Vladimír? Holokaust. Za koľko? 60. Mhm. Obsiahlu správu o živote v koncentračnom tábore Osvienčín, Brezinka, napísali po svojom úteku Alfred Wetzler a Rudolf Zenon? Vrba. Áno, presne tak. A Vladimír si hovorí, keby ja som toto nepočul x krát už vo svojom živote. No, len si to spomenúť priamo v dueli. Zenon si spomenul a pripísali sme mu 60 eur, má 180 a vyberá si tému. Holokaus za 60. Nech sa páči. V ktorom roku v Žiline nadiktovali svoju správu o živote v koncentračnom tábore Osvienčím Brezinka, Alfred Wetzler a Rudolf Vrba? V 42. V 42. Nie je správna odpoveď, Vladimír? Až v 44. Dovtedy ľudia ako nemali odkiaľ vedieť, čo sa deje v koncentračných táboroch. To sa dozvedali až v 44. roku, alebo po vojne, v 45. 0-120. Vladimír? Veľmi dôležité informácie. Skutočné udalosti vo filme?
60. Koho hľadá vo filme Výmena režiséra Clinta Eastwooda z roku 2008 herečka Angelina Jolie v príbehu z roku 1928, v ktorom tí, ktorí by jej mali pomáhať a chrániť ju, snažia sa ju umlčať? Nejakú starú pani? Čo si pamätá nejaké udalosti? Nie. Zenon? Nie, ďakujem. Syna. Hľada svojho syna, no. Polícia presvieča matku, že našla jej zmiznutého syna, aby získala na verejnosti dobré body. Za úlohu bola nominovaná aj na Oscara. 60 s minusom, 120 s plusom. Zenon, na ťahu. Slovenská národná galéria za 40. Výtvarné umenie secesie ktorej európskej krajiny bolo predmetom putovnej medzinárodnej výstavy otvorenej v júni 2024 v Slovenskej národnej galérii v Bratislave. Primárnym účelom tejto akcie je ochrana týchto diel. Českej republiky. Vladimír? Neviem. Obrazy balili v novembri 2022 v Kyjeve. A odtedy sú na cestách po celej Európe a časť strávili aj u nás na Slovensku. Takže Ukrajina je správna odpoveď. Minus 60, 80. Vladimír? Kone za 60. Kone. Koňovi bielej srsti sa hovorí belko alebo š? Zenon vie? Nie. Šimeľ. Počul to. Minus 120, 80. Ešte máte možnosť si vybrať kone alebo Slovenská národná galéria? Je kone za 40. Kone radšej. Jedným z predkov dnešných domácich koní bol T? Tarpan. Tarpan. Je správna odpoveď, áno. Európsky divoký kôň, ktorý vyhynul. Tarpan. Vladimír, posledná téma, ktorá vám zostala v druhom kole. Slovenská národná galéria za koľko? Za 40. Dlhodobou expozíciou Slovenskej národnej galérie je interaktívna projekcia pre detí i dospelých Podivuhodné dejiny umenia s profesorom Š. Jeho meno ukrýva poľného hlodavca. Hraboš. Š. Zenon. Ďakujem. Škrečkom. Áno. Ja myslím, že všem musím. Nie. Profesorom Škrečkom. Profesor Škrečok tak prevedie históriu umenia hravou a nekomplikovanou formou, no. Takže profesor Škrečok aj ukončil druhé kolo. Takto hráte zatiaľ. Zenon 120 eur, Vladimír zatiaľ minus 160 eur. Ako som spomínal, bič plieska na konci tretieho kola alebo v treťom kole. Ideme na posledných 10 tém. 1750 eur, 1750 eur. Zoberte si maximum, čo len uvládzete, čo len dokážete. Na streche. Na streche, áno. No a témy si vyberáte jeden pre druhého. Tém je 10 otázok, rovnako 10. Tu sú témy. Pôvod slov, biológia na L, veľká francúzska revolúcia, látky a tkaniny, v mene mali fon, na začiatku a na konci je R, známi Andrejovia, súhvezdia, slovenská divadelná tvorba a lode a vodná doprava. Desiata téma a Zenon posúva Vladimírovi na tú strechu. Lode a vodná doprava. 60. 60, dobre. V ktorej krajine Spojeného kráľovstva je v prevádzke rotačný lodný výťah Falkirk Wheel, spájajúci prieplavy a prekonávajúci výškový rozdiel 24 metrov? Škótsko. Škótsko. Je správna odpoveď, perfektne, áno. Sú tam také vane veľké, každá z tých vaní má 600 tón vody. Tak Zenon ľutuje, že tu tému posunula. To vie, no, presne tak. Minus 100, 120. Vladimír sa trošku priblížil k nule. A vyberá pre supera. Látky a tkaniny. Za 60. Aký je názov tkaniny, ktorej ekologickejší variant sa označuje týmto symbolom? Lan.
Vladimír vie? Viskóza. Viskóza. Na jej výrobu sa totiž používa drevo a symbol znázorňuje, že pochádza z výsadby stromov, ktorá sa pravidelne obnovuje. Mínus 160. Zenon, ste na ťahu, vyberajte. Na začiatku a na konci je R. R je na začiatku a na konci R. 60. Ako sa volá druh tučného, mäkkého syra? Radamer. Zenon? Romadúr. Romadúr, áno. Lerdamer, ale Romadúr. Lerdamer, áno. Križenie z Romadúra. Mäký syr s typickou syrovou aromatickou vôňou a chuťou. Pochádza z Belgicka, tento Romadúr. Minus 160, 60. Vladimír, vyberajte. Zenon čaká. Súhvezdia. Súhvezdia. Za 80. Ktoré súhvezdie na severnej oblohe je pomenované po gréckom hrdinovi, ktorý zabil medúzu? Vladimír vie? Perzeus. Perzeus. No tak vy si vyberáte témy, na ktoré viete odpovedať. Tak neposúvajte ich súperovi. Múdry som, čo? Perzeus je správna odpoveď. Minus 160, minus 20. Zenon. Francúzska revolúcia. Za 100. Veľká francúzska revolúcia za 100 eur. Päťčlenný vládny výbor v revolučnom Francúzsku v rokoch 1795 až 1799 sa volal Výkonné di... Výkonné čo? Di, di, di. Dispenzárium. Zenon vie? Direktórium. Výkonné direktórium. V priebehu tých troch rokov boli tri výkonné direktória. Minus 260, minus 20 v priebehu Veľkej francúzskej revolúcie. Vladimír, vyberajte. Opäť. Biológia na L. Biológia na L. Za 80. Čím sa živí lichenofág? Ja sami. Škoda, škoda, lebo vy, ktorí pracujete... Bunkami? Nie, nie, lišajníkmi. Lišajník. No, v lese, tak určite máte tam také živočíchy, ktoré sa živia lišajníkmi. Minus 100, minus 260, takže lichenofág sa živí lišajníkmi. Zenon, predposledná téma pre Vladimíra. Menu alifón. $150, keď môžem. Môžete? Dobre. Prvé matematické zdôvodnenie zákona zachovania energie podal nemecký fyziológ, lekár, matematik, fyzik a filozof Hermann von H. Hohenlohe. Ten nie. Ten v tomto odbore nebol dobrý. Zenon? Helmholtz. Helmholtz, nemecký fyziológ, fyzik, vo fyziológii sa venoval meraniu rýchlosti šírenia vzruchu v nervovom vlákne, ako tu mám uvedené. Minus 410, minus 100. Vladimír, poďte. Predposledná téma pre Zenona. Slovenská divadelná tvorba. Za 100. Kto je autorom divadelnej komédie Náš pán minister? Ja netuším. Ivan Stodola. Ivan Stodola. Komédia založená na výsmechu z ľudskej hlúposti, chamtivosti a pretvárky. Minus 200, minus 410. Zenon? Známy Andrejovia. 350. Medzi známych Andrejov patrí rímskokatolícky kňaz, slovenský archeológ, geológ, minerológ, paleontológ, historik, botanik a etnograf. Andrej... Rodák z Bzenice. Andrej... Chodím len Hlinka porozumie, ale... Nie. Stodola. Kmeť. Kmeť. Andrej Kmeť. Minus 760, minus 200. Áno, tu máme aj sochu Andreja Kmeťa. No a pôvod slov, Zenon, ste si nechali na záver. No, za 350. Slovo diva. Slávna filmová alebo divadelná umelkyňa.
k nám prišlo z taliančiny. Čo toto slovo pôvodne znamenalo? Herečka. Božská. Božská. Je toto možné? Takto ste hrali. Zenon, minus 550 eur, 11,15 a Vladimír, minus 760 eur, 10,17. Taká smola akurát v tom treťom kole, že ste vedeli odpovedať na otázky, ktoré ste posúvali súperovi. Jeden aj druhý. Tak čo teraz? No, toto sa nám ešte nestalo, že by sme mali dvakrát za sebou. Duel bez víťaza. Tak ale všetko dobre vám želáme. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Vám ďakujeme samozrejme za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri ďalšom dueli. Dúfam, že už s víťazom. Dovidenia.